Zimbabwe, Zambiu, ešte bývalú Juhosláviu, Jemen, Vietnam, Venezuelu, Vanuatu, Uzbekistan, Uruguay, Ugandu, Ukrajinu, Turecko, Tunisko. Čaute, tu je Peťo a.k.a. Paťo, nachádzam sa na vlakovom nádraží v Buenos Aires a idem spoločne s Terkou a budúcimi svokrovcami do dedinky, ktorá sa volá Tigre. Je to asi hodinu cesty vlakom a stojí to asi 20 centov, čiže úplná pecka. Všetci tu na mňa kúkajú, že či som nejaký Turek alebo nejakým ruským nárečím tu rozprávam. Je to dedina, ktorá sa nachádza na delte rieky Paraná a v minulosti sa tam lovili tigre a jaguáre. Vlak je plnší jak o 6. večer v nedeľu z Bratislavy do Brna. Ty vole, to je ľudí. To si hodinku odstojíme asi. Tak toto je jak veľké sťahovanie národov. Ty vole, alebo jak Treblinka. Všetko toto prišlo do Tigre. To tu veľmi pekné. Krásny slnečný deň, ale strašne veľa ľudí. Strašne veľa ľudí, jak všade v Južnej Amerike. Strašne veľa ľudí. Dámy a páni, našli sme tu neuveriteľnú vec pre mňa ako milovníka vlajok. Sú tu totižto všetky svetové vlajky. Je to tu úplne neskutočné. Ja som nikdy v živote niečo takéto nevidel. A sú tu proste všetky svetové vlajky. Tak to je nádhera. Aspoň poznáte moju úchylku, no, svetové vlajky. Tak sme došli na trhy v El Tigre. Sú to úplne klasické trhy s miliardou ľudí a miliardou blbostí. A opäť strašne veľa kravín naokolo. Tak ideme na plavbu loďkou ako vykúpenie z nudných trhov a ideme po jednom z ramien delty rieky Paraná. Už tu čakáme, samozrejme zase rada ako inak a mnoho ľudí. Kúpil som si úplne peckovú vec, takýto kečup. A už som tu nachytal frajerku aj budúcou tchýni možno. Takže je to úplne pecková vec toto. Hrozne teplo. Tak sa vraciame pomaličky z Tigre, ideme do vlaku plného ľudí, kde si samozrejme opäť nesadneme. Veľmi príjemné mestečko. Asi najlepšej reštaurácii, čo sme tu boli. Akurát sme si dali predkrm. Toto je telacie meso v tuňakovej salse, že jo? Mm-hmm. A toto sú rybičky nejaké kyslé s paradajkami. No, dneska bude dobrý večer. Dámy a páni, argentínske stejky. Argentínske stejky a červené víno. Toto je Argentína. Chimichurri salsa, čo je taká omáčka, ktorá je úplne typická pre tieto končiny a so stejkom úplne parádne ide. Z oregana, z chili, z cesnaku a tak ďalej a tak ďalej. Tak toto je krása. Takže od záberu s večerou prešiel deň a sme úplne v prdeli. Dostali sme nejakú otravu jedlom, alebo neviem, či to bola otrava jedlom, alebo to bol nejaký úpal, alebo čo. Hrozne teplo. Ale úplne sme pregrcali celú noc. Tu je Terka zničená, úplne bledy sme. A dostali to samozrejme aj Terkiny rodičia, ktorí vlastne sú už v tomto momente niekde nad oceán. V tomto momente letia do Európy, čiže to nevychytali veľmi. Hrozné. Škoda, že nemám
nejaké zábery. To by bolo super pre fekalistov.